Dobre, pokračujeme ďalej v hraní. Pevne verím, že mi to natáča zvuk aj všetko ostatné, čo k tomu patrí ideálne. Lebo keď nie, tak je to veľmi zlé. No. Zistil som, že tuto dole od Riverside, niekde, kde není mapa zatiaľ, tak tam je jeden dom, ktorý by bol asi ideálny v tomto štádiu môjho hrania pre mňa, lebo je dosť nie ani príliš ďaleko od mesta, ani príliš blízko mesta a nie okolo neho nič. Je to také, je dosť veľký ale môžu tam byť síce zombici, ale to by nemal byť problém, lebo je to také izolovanejšie. Takže to bude asi tak teraz cieľ cesty. A hlavne cieľ cesty bude nájsť nejaký ruksak, pretože už to začína, no už ide aj únava. Úplne. Bože, som zvedavý, dokedy sa mi rozbije táto pakuľa moja. Neviem, aké ďalšie zbrane máme ešte, krem toho. Ten napis pri sebe nemusím nosiť. To mám na sebe. Nemám to na sebe. Dobre. Furt sme preťažení, sakra. Neviem, čo vyhodiť. Máme tam ešte tú panvicu, keď sa mi rozbije. Nie je tu niekde auto funkčné, natankované s kľúčom aj náhodou, nedaj Bože. Neviem, čo budem robiť, cipana. Tu tam vidím auta, ale to je táto skládka nejaká taká, takže tam asi nebudú veľmi funkčné. Bože, tých tu je teda cipana. Dá sa vojsť sem, prosím. Prosím, posme. Hurá. Skús to odstrániť, prosím, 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 rýchlo, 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 rýchlo. Ja, do piči, kurva, do piče, nie. No tak ja som, Ježiši Maria, utekaj. Utekaj, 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 kurva, bože. Fú. Tak toto bude ešte silné. No, sme pohryznutí, výborne. Úžasné. Takže sme skončili. Ja som už v prvej časti naznačoval, že bude isto na 100% novú postavu. Usmiala sa na mňa šťastie, no pozrite, aha, konečne moje prosby boli vyslyšané, máme jedno auto, ešte skontrolujem toto ďalšie. Môžeme to rovno tankovať. A budeme sa musieť zamknuté. Už nie ani nikde. Ne. To nemáme v kufri, čo? No, sadnem do auta, natrhám si niečo, toto sa dá natrhať. Obviažeme sa, aby sme nevykrácali aspoň. A dejak to dokopeme. Daj si tieto painkillers. Dobre. Naštartujeme vehicle. Ešte tu je dodávka. Tak na to sa pozriem s dovolením. Nič zaujímavé zatiaľ.
Tak teraz sa neviem rozhodnúť. Čo je lepšie? A asi lepšie vidím tú dodávku. Ja si tu zapíšem, že tu máme vehikel. Alebo si tu dáme takúto značku peknú. Aby som vedel, keď táto postava chcipne a my sa tu znovu spavníme, tak sa vrátim po toto auto a toto si vezmem. Tam k tomu domu. Čiže počkaj. Nechám auto v priehradke. A toto ideme natankovať. Ako môžete vidieť, som katastrofálny aj v šoferovaní. Takže... Yes. Už ide takto? Kurva, kde sú dvere? Bež. Ježiš, tých tu je teda. Zase. Utekaj. Dobre. No a teraz sa skúsim prebojovať cez celú Riverside. Vlastne mohli by sme ešte pozrieť, čo tu všetko je. Lebo tu sa mi zdá, že je policajná stanica, že znamená zbranie. A my sa musíme dostať až tu. A tu máme ten označený dom. Takže po tejto ceste... No uvidím. Keď bude niečo, čo ma zaujíme, zastavujem. Milujem vždy, keď naberem to najväčšie množstvo zombíkov na kapotu hneď, aby som to auto hneď rozžubal. No, tam je zabarikadovaný dom, tam sa môžeme pozrieť. Kde to sme? Jak to označím? To je jedno, hlavne aby som vedel, že sa tam mám pozrieť. Ježiš! Bože. To je úžasné mestečko. Rovno do rieky sa načúpem. Oh.
Kým som v aute, tak je to vždy oddychovka. Tu na to už je, myslím. Ak si dobre pamätám. Pôjde to dole už len. Jaj, mnoho ich tu bude, ne? Sakra. Jaj, bože, nie. Už sa šuchtajú ku mne. Ale počkať, my sme very tired. No tak to ich nepobijem veľmi. Lepšie bude, keď sa sem vrátime zajtra. Vyspíme sa v aute, vrátim sa sem zajtra. Keď bude energia a tak ich pobijeme. Dobre, ja to tu zastavím, snaď sa mi nič nestane. Máme ešte prášky proti yes. To som potreboval, daj si ešte jednu, daj čo zjedz, prosím ťa. Toto tu. Napríklad a môžeme ísť spať. No, výborne. Zjesť dačo, cigaretku. Vody by sme mali mať ešte dosť. At breaking point. Zobral to, alebo ne? Nezdá sa, že by to pomáhalo. Juj. No tak začneme asi tu. Veľa ich tu je, sa mi zdá, toto nie je dobré. No, už je po mne. Ďakujem pekne. Takže takto nejak celkovo, ježiš, to je krejko, bože. Takto nejak vyzerá moje hranie v Zomboide hneď po prvom dni a jedného dne. Dovidenia, odpalkovaný. Ale nevzdávam sa. Povedal som, ideme do zimy, takže idem do zimy. Môžeme si skúsiť dať teraz Poliša alebo Farmara. Alebo tohto tu. A dáme si... Večera sa teraz nebudem dávať. To bude len zdržovať, len horšie mi bude. Toto.
A môžeme si dať, že bude fast learner, môže byť. A nie, počkať. Radšej by som dal to, že bude fit. Alebo nie ani. Nie, ideme radšej toto. Hej. Dobre, poďme. Tento vyzerá dobré. Fúha. Môžem sa aj uložiť. Tak môžeme na to. Kde to sme? Tento raz. Tu sme hneď vedľa toho zabarikadovaného baraku. No, aspoň máme na mape tento dom. Vieme, kam sa máme dopracovať. A vehikel je tu. Čo nie je vôbec ďaleko. Tu je dobrý spawn. Takže... No... Celkom som spokojný zatiaľ. Len prežiť. Ide dačo na FM drink. Či ani nie? No, máme cooking. Toto je lepšie. Vehicle key. Tak to bude... Mám zase nejakú brožúrku. Pálenička niekde. V Louisville. Môžem si obliecť. Čím viac vrstiev, tým lepšie. To si tiež môžeme dať. Náramok šťastia, teda priateľstva. Nič iné. Kôľňa. Dúfam, že tam nájdeme dačo lepšie než táto panvica. Kamaráta sme tam našli, to je mi náhodička. Pomôžeme mu dostať sa von. Chci pána, nech sa kus posnažil, lebo však to takto nejde. No je, výborne. Radosť žiť. Udub ho. Máme vôbec topánky? Dúfam, že hej. Takže vlastne, hej, dobré. Lebo už som myslel, že mi vygeneroval postavu bez topánok. Búchačka. Vezmeme si ju? Môžeme skúsiť. Ale len 4 náboje, tak to je teda na hovno. Sakra.
Jak to vlastne funguje? Aha, no to potrebujem pozdrav sakra. No tak neviem, čo teraz sa mi bude. Pozrel by som do toho domu vedľa. A hrajú aj na toto. Tak počkáme chvíľu, možno, že ide dačo zaujímavé. Fú. Počkať. Ale mám kľúč od toho auta, ale tu na žiadne nie je. Franklin, dajaké. Možno, že to je toto, tak skúsim sa tam dopracovať teda. Až oni sa ma tak hneď rýchlo všimnú. Ide to pomaly, keď nezmyselný. No, toto je na one. Toto bol nejaký poliš. Pozor, zoberieme kľúčom, možno, že je to niečo k tej onej. Yes, toto som potreboval. Teraz to auto by som chcel nájsť. Joj, bože, tam ich je zase. Poďte tak, na to. Juj, no dobre, vrátim sa do tohto domečku. A myslím, že to na druhú časť stačilo. Zabili sme prvú postavu. Začíname znovu, takže uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. Ďakujem vám veľmi pekne.